Vyschla vám zelená strecha a máte ju celú čiernu? Alebo chcete sa vyvarovať tomu, aby vaša zelená strecha nedopadla takto? U nás a na Slovensku sa rozmohli takéto rozchodníkové koberce, ktoré obsahujú tzv. Sedum hispanicum. Keď sa pozrieme na to bližšie, to Sedum hispanicum zaberá možno vyše 90% plochy tohto koberca. Chýbajú tam ostatné druhy. Môžeme si to pozrieť, že ako sa prehrabneme, nevidíme tu skoro žiaden druh. Tu je niečo, čiže chýba tam tá variabilita a keď nastanú nejaké podmienky na streche, ktoré nevyhovujú jednému druhu, tak vám celá strecha uschne. Sedum hispanicum spoznáte podľa toho, že jeho lístky tvoria také zeleno-ružové hlavičky. Pokiaľ je dlhodobá vlhkosť nad 20%, sedum nám začína zahnívať a následne ho napadnú hubovité ochorenia, čo spôsobí totálne vyschnutie. Môžete používať iné typy rozchodníkov, ktoré sú pestrejšie, sú odolnejšie aj na klimatické podmienky, vydržia dlhšie sucha. Sú to také tučnolisté rozchodníky, ktoré dokážu nasať alebo nabrať do seba viacej vody a prečkajú tieto horúčavy. Netreba ich až tak aktívne polievať ako niektoré iné druhy. Ako sami vidíte, tá pestrosť hispanicum oproti takejto streche je neporovnateľná. Vy si však môžete vybrať. Môžete si vybrať pestrosť alebo monotónnosť. My v Rufusen sme za túto možnosť.